Kniha mystérií Ejsraimu, kapitola 25. Pošlite ich do pekla a nebudú vedieť, ako vám poďakovať. Gang, Gána. Vďaka nebesám bohov, statočný starý Gana Gerent mi bol na pomoci. Múdry muž zákona poznal naspamäť všetky rituály pána Ganu a 6 dní bolo plno času na to, aby som sa naučil všetky hymny, ktoré som mal spievať. Zúrivo som nacvičoval, začínajúc každý deň pred úsvitom a zaplavil som svoje vedomie bohovou archmantrou. Namagana, Gana, nám. To, že som trávil v malej kaplnke toľko času, bolo božské riadenie. Čím viac som spieval, tým viac som miloval pána Ganu. Bol tu len jeden problém. Súčasťou obradu bolo, že som mal tancovať. Lebo pán Gana je medzi bohmi známy ako veľký tanečník. Človeku by stačilo vidieť ho pohybovať rukami a dokázal by upadnúť do extatického tranzu. Gana Gerent vydal zo seba to najlepšie, aby ma naučil pohyby Ganovho rituálneho tanca, ale len s priemernými výsledkami. Keď ma prvýkrát videl nacvičovať, rozrehotal sa: Zar hnedého rúcha, máš šťastie. Pán Gana je v 7 sférach známy pre svoj zmysel pre humor a na rozdiel od iných bohov veľmi zriedka preklína tie ľudské bytosti, ktoré ho uctievajú nesprávnym spôsobom. Jeho poznámky mi pripadali len mierne upokojujúce. Po polhodine vyčerpávajúceho cvičenia sa stal Gana Gerent netrpezlivým. Je to preto, že si príliš chudý. Nikdy nebudeš vyzerať ako tanečník. Vieš o tom však? Tak čo urobíme, múdry muž zákona? Pohybuj len rukami, navrhol. Usiloval som sa, aby Boh inšpiroval moje ruky. Stále to nie je ono, ale je to oveľa lepšie, pripustil Gana Gerent. Ale nemôžeš skúsiť hýbať rukami rýchlejšie? Gana je rýchly boh. Všetko robí božsky rýchlo. Teraz skús vyskočiť. Vyskočil som, ako som najlepšie vedel. Gana Gerent sa opäť rozrehotal. Neboj sa, môj chlapec. Som si istý, že to vyjde, keďže ťa Gana menoval cez veštbu. Tí, ktorí boli vybraní bohmi, vždy úspejú. A poradil mi, aby som nadobro skončil so všetkými tanečnými cvičeniami. Len sa počas obradu nechaj inšpirovať Bohom, doporučil mi. Nasledujúc jeho radu, sústredil som sa na recitácie hymien a modlil sa k Bohu o inšpiráciu. Oslava 33 víťazných bohov prebehla ako sen. Ocitol som sa na veľkom pódiu v spoločnosti jedných z najuznávanejších kňazov Ejsraimu. Bolo zapálených 33 ohňov a rituály boli úžasné. Vďaka Matke svetla neodpadol som. Bolo to ľahké, pretože som musel celý čas vykonávať obrad. Čo sa týka tanečnej časti, všetko prebehlo v poriadku. Stalo sa to, že keď som mal tancovať, obecenstvo bolo v príliš hlbokej duchovnej koncentrácii na to, aby si všímalo, čo sa deje na pódiu. A keď som sa neskôr pýtal Gana Gerenta, čo si myslel o mojich pohyboch, povedal, že počas tejto časti rituálu mal radšej zavreté oči. Počas osláv som zhromaždil najkrajšie kusy ovocia, ktoré boli ponúknuté 33 bohom. Keď bol završený posledný obrad, uložil som ich všetky do veľkého koša, ktorý som ešte ozdobil listami a kvetmi. Nasledujúci deň som zaniesol kôš Džervinovi a pozdravil som ho spievaním veršov zákona. Nie ako papagáj, ale zo srdca. Keď som skončil, zatvoril oči a zvolal: Všetka sláva učiteľovi, a poslal milujúce myšlienky Orestovi, ktorý bol jeho majstrom v hnedom rúchu. Všetka sláva učiteľovi, povedal som. Tentokrát som vás neprišiel o nič žiadať, Džervin, iba povedať ďakujem.
Ďakujem vám, že ste mi dovolili slúžiť pánu Ganovi. Ďakujem za hnedé rúcho a ďalších 100. Ďakujem za všetko ostatné. Nejaký čas sme udržiavali očný kontakt a bola tam plnosť. Nakoniec Jervin prerušil ticho. Teraz. Mám nejaké dobré správy, ktoré sa ti nebudú páčiť a nejaké zlé správy, ktoré ťa urobia veľmi šťastným. Začnem tými dobrými. Zariadil som pre teba stretnutie s istými mojimi priateľmi. Nazývajú sa synovia draka. Sú to mimoriadne mocní zasvetenci a navyše dosť originálni. Som si istý, že ti budú pripadať zaujímaví. To znelo vzrušujúco, obzvlášť prihliadajúc k tomu, čo to vyžadovalo, aby Jervin niekoho pokladal za originálneho. Ale jeho ďalšia veta prišla ako studená sprcha. Ale vec, ktorá sa ti nebude veľmi páčiť, je to, že žijú dosť ďaleko a nemôžem tam ísť s tebou. Ako ďaleko? V kraji Červenej zeme, na juhu. Z Ezraimu to trvalo aspoň 3 týždne, kým človek dosiahol piesočné púšte Červenej zeme. Zhlboka som sa nadýchol. Ako dlho mám zostať so synmi draka? Nuž, synák, to závisí od teba. Ak ti to tam dole dobre pôjde, zaberie to istý čas. 100 dní? Opáčil som. Skôr niekoľkokrát 100 dní. Keď videl, že zadržiavam slzy, Jervin hneď dodal. Ale nie 100-krát 100 dní. Niekoľkokrát 100 dní znelo ako stovky dlhých časov. Majster Jervin mal pravdu. Tá správa sa mi nepáčila. Ako sa volá to miesto, kam musím ísť? Spýtal som sa. Svetiňa vulkána, tiež známa ako svetiňa draka. Dejú sa tam mimoriadne veci, zázraky, ktoré by si len ťažko dokázal predstaviť. Synovia draka sú veľkými zasvetencami podsvetia. A čo odo mňa chcete, aby som v tej svätyni robil? Jervin si vzdychol a začal vysvetľovať. Spomínaš si na svoje slová, keď si sa vrátil z pustovne brata Fiora. Opísal si sám seba ako nehmotného. Nuž, tak to bol veľmi prezieravý vhľad, synak. Je tu istá... Jervin starostlivo vyberal slová. Istá hustota, ktorá v tebe chýba. Aby si bol schopný so mnou pracovať a pridať sa k majstrom hromu, musíš sa stať pevným ako skala. Potichu som prikývol. Presne som rozumel, čo sa snažil povedať. Ak toto je to, čo sa odo mňa žiada, aby som mohol s vami pracovať, rád pôjdem, Jervin, povedal som hlasom, ktorý neznel ani trochu rád. Teraz, povedal Jervin s nádychom kúzelného vtipu, ti poviem zlé správy. Časť, ktorá sa ti bude páčiť. Skôr ako budeš môcť odísť do svätyne draka, musíš podstúpiť prípravnú cestu, krátky zostup do podsvetia. Tam dole je zopár dosť hnusných miest a vôbec sa mi nepáči myšlienka, že ťa musím žiadať, aby si tam zostúpil. Ale musíš dôverovať môjmu slovu. Ukáže sa to ako veľmi nápomocné v tom, čo máš urobiť ako ďalšie. Chvíľu počkal a potom doplnil zvyšok. A slečna Eliany bude tvojim sprievodcom. Keď videl, ako sa mi tvár rozsvecuje radostným úsmevom, Jervin si ma doberal. Ja som to vedel. Takí sú dnes študenti. Pošli ich do svätyne, aby sa pripravili na polia pokoja, plač a škrípanie zubov. Ale pošli ich do pekla a nevedia, ako ti poďakovať. Jervin naraz zvážnel. Teraz, mladý muž, dávaj pozor. Na zostup budeš musieť byť poriadne pripravený, lebo to nebude žiadny svätý deň zákona. Eliany a ja sme zodpovední za inštruktáž. A ďalšia vec. Keď sa vrátiš, spýtam sa ťa tretí a posledný krát, či sa chceš stať študentom majstrov hromu.
Ak povieš áno, stane sa to pre teba a pre mňa zaväzujúcim. Pomyslel som si. Za každým, keď sa to doteraz udialo, dopadol som úplne katastrofálne. Čo doma s tým teraz?